Ahoj, ahoj. Vidíte na mojom kanáli, milí farmári, milé farmárky, zahrajeme si hru Farming Simulator 22, mapu Frontier. Po českými to kozy je hranica. Tak, poďme na to. Tým, že sme skončili, ani tu ma to savelo. Tak, čo prvé si spravíme, môj osobný nápad je... Tu máme pšenicu, ale tú pšenicu si predáme, pretože potrebujeme ďalšie peniažky na kúpu pozemku. Sa to v tom vyznáte, nie je tu nejaký ten problém, než pekne spracované mesto. Môžem to tu pochváliť. Máme. Výhoda, že hra nám už túto vec spravila, takže sa tu už nemusíme robiť. Z jednej strany výhoda, z druhej strany škoda. Takže ja rád, že tu robím. Škoda, nevadí, ale že tu ešte budeme robiť, lebo nejakú si podali, kúpime pozemok, tak vypadá, budeme môcť tom robiť, že popri tom si ešte dáme do prírodku náš pozemok. Tak, za toto sme dostali, za pšenicu sme dostali 20 676 eur. Vychádza sa tu po takomto jemnom tankondrome, ale to v pohode. Prečo sa toto udielo, čo sa udielo. Tak. Čo som moc na múry vyšiel. No je tu 50-ka, tak ale tak. Ten traktor viac nevytiahne. To bude našou pozemku. Sa mi to podarí. Skúsim. Musím to takto odstaviť. A urobím to, že to si presaniem do kombajna. Otvoríme si. A viem, že podarilo sa dobre, keď je to trošku tak škaredo. Vysypeme si pšenicu. Som povedal, v kombajni nájdete pšenicu tiež. Nezabudnite napnúť psíka.
aj pohľadiť ho. Aby nám tu kombajn nezavadzal. Parkujem. Je tu ochu na parkovanie, tu máme veľkú. Ja tu dám takto. Skaredo. No to takto dobre neparkujem bol. A to takto nechám jednoducho. To v ceste. Viete čo? Ale hej, zatiaľ to nechám takto v ceste. Takto. A zložíme si kombajník. A nastupujeme sa do traktora. Nám tým, že potrebujeme peniaze ešte nejaké, naplníme si vlečku pšenicou. Máme silo plné. Čo je super pre nás. Môžeme to hneď predať. Využiť na kúpu pozemku. Parádne počuť z domu i domov, čo ľudia tam bývajú. Vážne spracovanie. Pšenicu. Vidíte, že je to rozložená tá mapa, keď ja tam aj vlak. Za pšenicu sme dostali 20 700 eur.